Požehnaný večer, žienky. Dnes si budeme pokračovať ďalej v čítaní Novej zmluvy a dnes budeme v liste Židom alebo v liste Hebrejom. Podľa toho, aký preklad Božieho slova máte, tak teším sa, že ste tu so mnou. Ak ste sa prihlásili poprvýkrát, vítajte, čítame si Novú zmluvu v chronologickom poradí a verím, že vás to požehná, že budete povzbudené, že Pán Boh sa k vám prihovorí skrze svoje slovo. Tak nebeský Oče, chválim ťa za to, že môžeme si čítať tvoje slovo, že môžeme poznať tvoje srdce, že môžeme poznať teba samého skrze Pána Ježiša. Prosím, otvor oči nášho porozumenia, aby sme mohli vidieť a tvoje srdce, aby sme mohli byť vedení tvojim slovom a aplikovať to do nášho života. V mene Pána Ježiša sa modlím. Amen. Tak začneme. Takže list Židom nám bude hovoriť o novej zmluve, v ktorej sa nachádzame. Pán Ježiš je naozaj s tým živým Božím slovom a on nám dal novú zmluvu, ktorú uzavrel on sám s nebeským Otcom. A on ju úplne naplňuje. To znamená, že on túto zmluvu nikdy ako pravý človek a pravý Boh nedokáže porušiť. Takže v Kristovi máme pokoj s Bohom, sme v novej zmluve, máme lepšie zasľúbenie a to budeme vidieť, ako nám v liste Hebrejom Pavel bude vysvetľovať o našej spáse, kým je Pán Ježiš a čo sme prijali. Tak vám to trošku priblížim, aby ste to mohli lepšie vidieť. Prvá kapitola. Mnoho ráz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh otcom ústami prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého a cez ktorého stvoril aj svet. On je odblesk jeho slávy a obráz jeho podstaty a všetko udržuje svojím mocným slovom. Veď vykonal očistenie od hriechov, posadil sa po pravici velebnosti na výsostiach. Takže v prvej kapitole budeme vidieť, kým Pán Ježiš je. A budeme vidieť, čo on urobil, že on je stvoriteľom tohto sveta. On je to slovo, ktoré sa stalo telom. A jeho slovo sa nezmení. On nás obmyl, očistil od našich hriechov, keď vylial svoju vlastnú krv. Verš 4. Stal sa o toľko dôstojnejším od anielov, o koľko vzácnejšie meno zdedil než oni. Veď komu kedy z anielov Boh povedal: Ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil a opäť ja budem jeho otcom a on mi bude synom. A keď uvádza prvorodeného na svet, znova hovorí: Nech sa mu kláňajú všetci Boží anjeli. O anjeloch hovorí: Svojich anjelov robí vetrami a svojich služobníkov ohnivými plameňmi. O synovi však: Tvoj trón, Bože, je na veky vekov a žezlo tvojho práva je žezlom tvojho kráľovstva. Miloval si spravodlivosť a nenávidel neprávosť. Preto ťa Boh, tvoj Boh, pomazal olejom plesania nad tvojich druhov. A ešte ty, Pane, si na začiatku založil zem a nebesá sú dielom tvojich rúk. Oni sa pominú, ale ty zostávaš. Všetci zostarnú ako odev. A zvinieš ich ako plášť, ako odev a zmenia sa. Ty si však ten istý a tvoje roky neprestanú. A kedy ktorému z anielov povedal: Seď po mojej pravici, kým nepoložím svojich anielov za podložku tvojim nohám. Varí, nie sú všetci služobnými duchmi, poslanými slúžiť tým, čo majú zdediť spásu? Takže tu vidíme, že Pavol nám vysvetľuje, kým je Pán Ježiš, že on má meno dôstojnejšie, než majú anjeli, že on je Boží syn, on je Ješua, Ježiš. Boh je spása, je jeho meno. On je ten, ktorý sa stal, slovo, ktoré sa stalo telom. Hovorí nám o ňom, že on je spravodlivý kráľ, spravodlivý Boh, ktorému máme veriť. A tiež nám hovorí niečo o anjeloch, že oni sú služobníkmi tých, ktorí majú zdediť spásu. To znamená, že anjeli sú tu pre nás, ktorí poslúchajú Božie slovo a ktorí sú pri nás chránia, ale nemáme sa im kláňať, pretože jasné je, že jediný Boh
je Pán Ježiš. On je ten, ktorému sa máme kláňať. On je ten, ktorého máme poslúchať. On je ten, ktorému máme veriť. A keď veríme, ovocím našej viery je úplná radosť. A tiež nám tu hovorí Pavol, že Pán Ježiš miloval spravodlivosť a nenávidel neprávosť. Že Boh, Otec mu dal olej plesania. On mu dal radosť. Napriek tomu, že Pán Ježiš pretrpel mnoho, on mu dal radosť, pretože skrze spravodlivosť on, keďže bol spravodlivý Boh, mal v sebe úplnosť radosti. A takisto aj my. Keď kráčame v jeho spravodlivosti, budeme kráčať v úplnej radosti. Kapitola 2. Preto musíme dávať o to väčší pozor na to, čo sme počuli, aby sme sa neodchýlili od správneho smeru. Tu nás napomína, držme sa evanília, držme sa dobrej správy, držme sa toho, čo Pán Ježiš urobil na kríži. Nevracajme sa k tomu, že čo my môžeme urobiť pre Pána Boha. Nie. Naša spása spočíva v tom, že sa dívame na Pána Ježiša, nasledujeme Pána Ježiša a naše skutky sú ovocím nasledovania Pána Ježiša. On nám dáva povolanie, on nám dáva schopnosť ho vykonať, lebo keď budeme sa snažiť robiť niečo z vlastnej sily, tak budeme frustrované, nebude sa nám dariť. Ale keď nasledujeme v pokoji Pána Ježiša, v jeho láske, v jeho smerovaní, skrze jeho ducha, tak máme ovocie, máme to dobré ovocie, ktoré prináša spása. Veď ak už slovo povedané skrze anielov bolo záväzné a každý priestupok a neposlušnosť dostali spravodlivú odplatu, ako unikneme my, ak zanedbáme takúto veľkú spásu, ktorú začal ohlasovať Pán a potvrdil nám ju tí, čo ho počuli. Boh pritom potvrdzoval svedectvo znameniami, zázrakmi i rozličnými prejavmi moci a udeľovaním Ducha Svätého podľa svojej vôle. To znamená, nezanedbávajme tú spásu skrze Pána Ježiša, ktorá nám bola daná. A Pán Boh ju potvrdil, zvestoval ju sám Pán Ježiš a potvrdil svojho Svätého Ducha, dal učeníkom, každému, kto ho nasleduje. A potvrdzoval tiež jeho slovo, jeho kráľovstvo znameniami, zázrakmi, rozličnými prejavmi moci a udeľovaním Ducha Svätého podľa svojej vôle. Takže držme sa jeho milosti. Veď Pán budúci svet, o ktorom hovorí, nepodriadil anielom. Tak o tom, kto si, kde si svedčí. Čo je človek, že na ňo pamätáš? Alebo syn človeka, že oň ho dbáš? Postavil si ho o niečo nižšie, ako sú anjeli, potom si ho venčil slávou a cťou a všetko si mu podložil pod nohy. Keď mu totiž podriadil všetko, nenechal nič, čo by mu nebolo podriadené. Teraz však ešte nevidíme, že mu bolo podriadené všetko. Hľadíme však na Ježiša, postaveného niečo nižšie, ako sú anjeli, ktorý, pretože pretrpel smrť, bol ovenčený slávou a cťou, lebo z Božej milosti okúsil smrť za každého. Toto je nádherné niečo, že Pán Ježiš sám sa dobrovoľne dal na pozíciu človeka, bol ako keby nižšie, ako sú anjeli, keď pretrpel smrť, ale Boh ho posadil po svojej pravici a smrť okúsil kvôli nám. Nie preto, že by si ju on sám zaslúžil. On to urobil z lásky k nám. Budeme vidieť, aká nová zmluva je úžasná, v ktorej žijeme, v ktorej sme, že Boh nám dáva úplnú milosť, odpustil nám všetky naše hriechy. Nemiluje nás preto, čo pre Neho robíme dobre, ale miluje nás preto, že mu patríme ako Božie deti skrze vieru v Pána Ježiša Krista, skrze to, čo on urobil. Verš 10. Keď sa patrilo, aby ten, pre ktorého je všetko a skrze ktorého je všetko a ktorý priviedol mnoho synov do slávy, cez utrpenie zdokonali pôvodcu ich spásy. Veď aj ten, kto posvecuje, ako aj tí, čo sú posvecovaní, pochádzajú z jedného. Preto sa nehanbí nazvať ich bratmi, keď hovorí, tvoje meno budem ohlasovať svojim bratom uprostred hromaždenia, ťa budem ospevovať. A znova, ja budem v neho dúfať. A zasa, hľa, ja a moje deti, ktoré mi dal Boh. Toto je tiež nádherné pre nás, že my sme
duchovnými deťmi Pána Ježiša. On nás plodil skrze svoje slovo. Keď trávime s Pánom Ježišom v jeho slove, toto je jeho slovo, on sa stal telom. Keď si čítame Božie slovo, trávime čas s Pánom Ježišom a sme jeho deťmi skrze to, čo on urobil pre nás. Keďže deti majú účasť na krvi a tele, podobne aj on stal sa jedným z nich, aby smrťou zničil toho, čo mal moc nad smrťou, totiž diabla, aby vyslobodil tých, ktorých po celý život zotročoval strach pred smrťou. Veď sa neujíma anílov, ale Abrahamovho potomstva. Preto sa vo všetkom musel pripodobniť bratom, aby sa stal milosrdným a verným veľkňazom pred Bohom a odčinil hriechy ľudu. A pretože sám v tom, čo pretrpel, bol skúšaný, môže pomáhať tým, čo sú skúšaní. Toto je nádherný obraz nášho Pána Ježiša. On bol skúšaný vo všetkom, ako sme my. Pokúšaný diablom bol. A ako sa on bránil? Bránil sa slovom. Je napísané. On odčinil všetky naše hriechy. On je veľkňazom, ktorý sa prihovára na nás. On je milosrdný, lebo prežil to, čo prežívame my. On bol pravým človekom a vyslobodil nás z moci večnej smrti, z moci diabla a zo otroctva strachu pred smrťou. Môžeme vedieť, že keď zomrieme, prechádzame z jednej ako keby miestnosti do druhej priamo k Pánovi Ježišovi. Náš duch prechádza priamo k Pánovi Ježišovi. Naše telo raz bude vzkriesené a úplne obnovené a bude také isté, ako je telo Pána Ježiša Krista. Ale kým sa tak stane, vo svojom smrteľnom tele máme znovu zrodeného ducha, v ktorom je duch Boží, v ktorom prebýva Pán Ježiš. A tento duch je nesmrteľný. Ten prešli sme zo smrti do života, to znamená, že keď naše telo zomrieme, tak ako keby prekročíme z jedných dverí do druhých priamo Pánovi Ježišovi do jeho náručia. A on aj v smrti nás neopustí. On nás nezanechá, povedal, že nás nikdy neopustí, nezanechá. To znamená, že aj keď smrť príde, tak môžeme vedieť, že on je tam s nami. On nás nikdy neopustí ani nezanechá, aby nás v pokoji previedol z tejto časti života do večného života. Kapitola 3. Preto, bratia, ktorí ste svätí a máte účasť na nebeskom povolaní, pozorne zahľadte na Ježiša, apoštola veľkňaza vášho vyznania. On je verný tomu, ktorý ho ustanovil. Ako aj Mojžiš bol verný v celom jeho dome. On je však hoden o toľko väčšej slávy ako Mojžiš, o koľko väčšiu cenu ako dom má ten, kto ho postavil. Veď každý dom musí niekto postaviť a ten, kto postavil všetko, je Boh. Aj Mojžiš bol verný v celom jeho dome ako služobník na svedectvo o tom, čo sa neskôršie malo stať. No Kristus ako syn je nad celým jeho domom. A jeho domom sme my. Ak si zachováme pevnú vieru, dôveru a nádej, ktorou sa chválime. Preto, ako hovorí Duch Svätý, dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia ako pri vzbúre v deň pokúšania na púšti. Takže on im hovorí, keď boli Izraelci na púšti za Mojžiša, tak si zatvrdili srdcia. A on nás povzbudzuje, nezatvrdzujte si srdcia, lebo dnes je deň spasenia. Preto, ako hovorí Duch Svätý, dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdce ako pri vzbure v deň pokúšania na púšti, kde ma pokúšali vaši otcovia, hoci videli moje skutky 40 rokov. Preto som sa rozhnieval na toto pokolenie a povedal som, ustavične blúdia v srdci, tí veru nepoznali moje cesty. A tak som vo svojom hneve prisahal, nevojdu do môjho odpočinku. Nevojdu do môjho odpočinku sa znamená, že oni mali pripravenú zem, izraelskú krajinu pre nich a bola pripravená, aby sa tam mohli, ich vlastný domov, aby sa tam mohli usadiť, aby mohli vzývať tam Boha. Pán Boh povedal, že v Jeruzaleme, v chráme, že on tam bude s nimi prebývať. A to je úplne úžasné. Ale oni, pretože zatvrdili svoje srdce, tak len tí, čo verili, vošli do zasľúbenej krajiny. Ale tí, čo si zatvrdili svoje srdcia, tí nevošli.
Verš 12. Bratia, dávajte si pozor, aby nikto z vás nemal zlé a neverné srdce, ani odpadol od živého Boha. Ale denne sa vzájomne povzbudzujte, kým trvá to dnes, aby nikto z vás nezatvrdilo mámenie hriechu. Veď máme účasť na Kristovi, pravda, len ak si zachováme až do konca také pevné rozhodnutie, aké sme mali na začiatku. Je povedané dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdce ako pri vzbúre. To sú tí, čo počuli a búrili sa, vari to neboli všetci, čo vyšli z Egypta pod Mojžišovým vedením, na koho som sa rozhneval na 40 rokov? Či nie na tých, čo zhrešili a ich mŕtvoli popádali na pušti? A komu prísahal, že nevojdu do jeho odpočinku, ak nie tým, čo neuverili? Vidíme teda, že nemohli vojsť pre nevieru. Neviera je to, čoho sa potrebujeme zbaviť vo všetkom. Potrebujeme úplne dôverovať Bohu v jeho slovo, to, čo on povedal, že je pravdou a podľa toho žiť. Ja sa to tiež musím učiť, že nebudem zatvrdzovať svoje srdcia a nebudem pochybovať o jeho slove, že je pravda. A keď sa mi to zdá, že je to neuveriteľné, až nie. Pán Ježiš to povedal, Pán Boh to povedal a je to pravda. Držme sa jeho slova, neodvracajme sa od evanília, od tej dobrej správy, že Pán Ježiš nám úplne odpustil všetky naše hriechy, úplne uzdravil všetky naše nemoci. Vyslobodil nás z moci hriechu, to znamená, že máme moc povedať hriechu, nie diablovi, nie, a používať svoje slova na to, aby sme hovorili, je napísané, a brániť sa slovom pred hriechom, pred akoukoľvek chorobou, jeho slovom je napísané, je napísané. Tak to robil Pán Ježiš a bol nám príkladom. Tak to robili aj učeníci. Poslúchali to, čo im Pán Ježiš dal konať. Ako sme si čítali v Evanjeliu na konci, čo im Pán Ježiš povedal. Choďte do celého sveta, zvestujte Evanjelium. Učte zachovávať všetko tých ľudí, ktorých stretnete, čo som vám ja povedal. Chorých uzdravujte, mŕtvych skrieste, malomocných očisťujte. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. A mnohé iné veci im povedal. A to robili učeníci, apoštoli, a to máme robiť aj my. A ak v niečom zaostávame, Pán nám to ukáže, on je milosrdný, on nás bude viesť krok za krokom, každý máme iný dar. Takže poďme ďalej do kapitoly 4. Bojme sa teda, aby azda o niekom z nás neplatilo, že zaostal, pokým trvá prisľúbenie, že možno vojsť do jeho odpočinku. Veď aj nám sa zvestovalo evanjelium rovnako ako aj im. Ale im počuté slovo neosožilo, lebo aj keď ho počuli, vieru s ním nezrástli. Takže počuli slovo, ale nič im nebolo na osoch, pretože mu neuverili. Preto je dôležité, aby keď čítame slovo, aby sme to zobrali ako slovo Božie a prijímali ho od Boha, čím aj je slovo Božie, a nezatvrdili sa v neviere. Preto do odpočinku vchádzame my, čo sme uverili, ako povedal. A tak som vo svojom hneve prisahal nevodu do môjho odpočinku, hoci jeho diela boli dokonale od stvorenia sveta, lebo kedysi sa hovorí o 7. dni takto. Na 7. deň si Boh odpočinul od všetkých svojich prác. A tu zasa nevojdu do môjho odpočinku. Ak teda trvá možnosť, aby do niektorí vošli, a pretože tí, ktorým sa evanjelium zvestovalo ako prvým, pre neposlušnosť nevošli, Boh znova určuje iné dnes. Keď po toľkom čase hovorí ústami Dávida, ako už bolo povedané, dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia. Veď keby ich bol Jozua voviedol do odpočinku, nebol by už potom hovoril o inom dni. A tak ostáva sobotný odpočinok pre ľud Boží. Sobotný odpočinok je v tom, že Pán Ježiš sa posadil po pravici Božej, povedal, už je dokonané, čo sa týka spásy ľudu, čo sa týka obnovy vzťahu z ľudu, je už to ukončené, ten boj je dokonaný a my môžeme s vierou príjmať, čo milosť Božia pre nás pripravila. Milosť Božia pre nás pripravila všetko pre zbožný život. A my vierou žijeme skrze Pána Ježiša to, čo on pre nás urobil. To je odpočinok, že si odpočinieme od vlastných skutkov, od vlastných snách a
Príjmeme to, čo Pán Ježiš má pre nás. Pokoríme sa a nasledujeme Pána Ježiša v každom jednom svojom dni. A my máme schopnosť počuť jeho hlas, lebo Pán Ježiš povedal, moje ovce počujú môj hlas a nasledujú ma. Verš 10. Lebo kto vošiel do jeho odpočinku, ten si odpočinul od svojich diel, tak ako Boh od svojich. Usilujte sa teda vojsť do tohto odpočinku, aby nikto nepadol podľa toho istého príkladu neposlušnosti. Veď Božie slovo je živé, účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč. Preniká až po oddelenie duše a ducha a klbov a špiku a rozsudzuje túžby a mysli srdca. A nie je to stvorstva, ktoré by bolo pre neviditeľné. Všetko je obnažené a odkryté pred očami toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Keďže máme vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša Božieho syna, držme sa vyznania. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by s nami nemohol súcitiť v našich slabostiach, ale veľkňaza, ktorý vo všetkom prešiel skúškami podobne ako my, avšak bez hriechu. Pristúpme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravý čas. Toto je úžasné slovo pre nás, žienky. Pristupujme s dôverou k trónu milosti. Pristupujme Pánovi Ježišovi. Prichádzajme k jeho slovu, prichádzajme k modlitbe k nemu, aby sme našli milosť. Ako sme si povedali, milosť je nielen to, čo dostávame ako nezaslúžený dar, ale milosť nás vyučuje žiť zbožný život. Milosť Božia nám dáva silu a schopnosť vytrvať a obstať každej skúške, podať hriechu nie. Keď toto nevieme, tak padáme. Ale máme Božiu milosť. Keď padneme, ideme späť Pánovi Ježišovi. A znova, až kým nekráčame ako dospelí ľudia a keď sa naučíme kráčať s ním, lebo on je ten, ktorý súcití s nami v našich slabostiach a dáva nám pomoc. Ale nesmieme od neho utekať preč, musíme utekať k nemu, aby nám pomohol. Kapitola 5. Každý veľkňaz vybraný spomedzi ľudí býva ustanovený ako zástupca ľudí pred Bohom, aby prinášal dary a obety za hriechy, pretože môže spolucítiť s nevedomými a blúdiacimi, keďže aj sám podlieha slabosti. A preto musí prinášať obety tak za hriechy ľudí, ako aj za seba. A túto hodnosť si nikto nemôže vziať sám, len ak ho povolá Boh ako Árona. Veď ani Kristus sa neoslávil sám, ale sa stal veľkňazom, ale oslávil ho ten, čo mu povedal, ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Ako inde hovorí, ty si veľkňaz na veky, na spôsob Melchizedeka. Ježiš v dňoch svojho pozemského života mocným hlasom a so slzami prednášal modlitby a prosby tomu, ktorý ho mohol zachrániť pred smrťou. A bol vypočutý pre svoju bohabojnosť. A hoci bol synom, vo svojom utrpení sa naučil poslušnosti a keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej slávy pre všetkých, čo ho poslúchajú. Keď ho Boh vyhlásil za veľkňaza na spôsob Melchizedeka. O tom by sme mohli veľa hovoriť, ale je to ťažké vysvetliť, pretože ste leniví počúvať. Takže on im hovorí, to boli kresťania, ktorí boli zo židovstva. Mnoho prvých kresťanov bolo priamo zo židovského národa a stále boli v zákone. Potom Pavol zvestoval pohanom priamo, ktorí nepoznali všetky tieto obete, dary, ten obraz Pána Ježiša. Všetko im to muselo byť vysvetlené. Takže Pán Ježiš je ten, ktorý sa obetoval, baránok Boží, ktorý sa obetoval raz a navždy za hriechy celého sveta. A Boh vzkriesením ho z mŕtvych prijal jeho obeť. A Pán Ježiš nechcel byť oddelený od Pána Boha, svojho nebeského Otca a poslaný do pekla, ale on povedal, nie moja vôľa sa stane, ale tvoja. On si ani nevedel predstaviť, ako môže byť oddelený, ako celý hriech bude položený na neho. Muselo to byť hrozne ťažké. Sme si čítali, že krvavé krv ako mu tiekla z čela ako pot, že bol v úplnej agónii, v úplnom
v úplnej úzkosti za nás, keď mal položiť život za nás na kríži. On bol pravý človek a pravý Boh. A Boh ho posilnil, aby mohol vykonať to, na čo bol poslaný ako náš záchranca a spasiteľ. O tom by sme mohli veľa hovoriť, ale je to ťažké vysvetliť, pretože ste leniví počúvať. Veď hoci by ste už po toľkom čase sami mali byť učiteľmi, znova potrebujete, aby vás niekto učil základné pravidlá Božích slov. Stalte sa takými, čo potrebujú mlieko a nie tuhý pokrm, lebo ten, kto ešte potrebuje mlieko, je neskúsený v slove spravodlivosti, keďže je ešte dieťa. Tuhý pokrm je pre dokonalých, pre tých, čo majú návykom vycvičené zmysly a na rozlišovanie dobrého a zlého. Preto nechajme teraz začiatky učenia o Kristovi a venujme sa tomu, čo vedie k dokonalosti. Neklaďme znova základy o pokání z mŕtvych skutkov a o viere v Boha, z učenia o krstoch, kladení rúk, z mŕtvych staní o večnom súde. A to aj urobíme, ak to Boh dovolí, pretože tých, ktorí sú raz boli osvietení a okúsili nebeský dar a majú účasť na Duchu Svetom, okúsili dobré Božie slova, moc budúceho veku a potom odpadli, nie je možné znova obnovovať k pokániu, pretože v sebe opäť krížujú Božieho syna a vystavujú ho na posmech. Aj zem, keď píja dážď, čo na ňu často padá a rodí rastlín užitočné pre tých, čo ju obrábajú, má účasť na požehnaní Boha. Ak však rodí trnie a bodlačie, je bezcenná a blízka prekliatiu a nakoniec bude vypálená. Takže on hovorí o tom, že aby oni a my sme rástli v dokonalé poznanie Pána Ježiša, aby sme nekladli znova základy, aby sme sa nemali pochybnosti o pokání, z mŕtvych skutkov, o viere v Boha, o učenie o krstoch, kladení rúk, z mŕtvych staní o večnom súde. Toto sú základné veci našej viery. Toto sú doktríny Božieho slova, ktoré im on bude ešte vysvetľovať. Ale on chce, aby boli úplne dokonalí v tom, aby boli dospelí vo viere. A tiež hovorí, že o človeku, ktorý je už dospelý vo viere, ktorý je osvietený, ktorý má Ducha Svätého, ktorý v Duchu Svetom robí zázraky a všetko, ktorý je naozaj dospelý a potom sa rozhodne odvrátiť sa od Pána Ježiša, pre takého už nie je späť ku pokániu. Ale to musí byť naozaj človek, ktorý zažil Pána Ježiša, ktorý bol úplne dospelý vo viere, ktorý videl zázraky na vlastných očiach, aj vlastnými rukami ich robil a rozhodol sa odmietnúť Pána Ježiša, tak taký človek, pre toho už nie je pokanie. Ale my máme naozaj milosrdného Božieho syna a neodvracajme sa od neho. Obracajme sa k milosti. Skúmajme, čo je vôľa Božia, čo je vôľa Pánova. Kráčajme s ním. A on je počiatkom aj dokonávateľom našej viery. On nám našu vieru dal, Pán Ježiš. A on je ten, ktorý ju aj vovedie k tomu, aby sme boli vo viere dokonali, aby sme boli dospelí. A neodvracajme sa od Pána Ježiša. Nech sa deje čokoľvek. Modlíme sa, aby nám dal silu vytrvať bez strachu a úzkosti pred tým, čo prichádza. Veďte, veď milovaní, aj keď takto hovoríme, sme presvedčení, že vy ste na tom lepšie a máte bližšie k spáse, veď Boh nie je nespravodlivý, že by zabudol na vaše dielo a na lásku, ktorú ste prejavili jeho menu, keď ste slúžili a ešte slúžite svätým. Túžime však, aby každý z vás prejavoval rovnakú horlivosť a plné rozvinutie nádeje až do konca. Aby ste nezleniveli, ale aby ste napodobňovali tých, čo sú pre vieru a trpezlivosť dedičmi prisľúbení. Keď Boh dával Abrahamovi prisľúbenie a nemal nikoho väčšieho,
Na koho by prisahal? Prisahal na seba samého. Slovami veru hojni ťa požehnám a veľmi ťa rozmnožím. A tak Abraham trpezlivo čakal a dosiahol splnenie prísľubenia. Ľudia totiž prisahujú na niekoho väčšieho od seba. Prísaha je pre nich potvrdením ukončenia každého sporu medzi nimi. A pretože Boh chcel dedičom prísľubenia presvedčivo dokázať nezmeniteľnosť svojho rozhodnutia, zaručil sa prísahou, aby sme v týchto dňoch nezmeniteľných veciach, v ktorých Boh nemôže klamať, mali silné povzbudenie my, čo sme našli útočisko v tom, že sa budeme verne držať ponúkanej nádeje. Boh nemôže klamať. On povedal, že kto uverí v Pána Ježiša, bude spasený, ten, kto sa spolieha na neho, bude zachránený. A on nemôže klamať. To je naša nádej. Neodvracajme sa od tejto nádeje. Máme ju ako istú a pevnú kotvu duše, ktorá siaha až dovnútra za oponu, kde za nás vošiel Ježiš ako predchodca, keď sa stal veľkňazom na veky na spôsob Melchisedeka. Takže toľko prvých 6 kapitol listu Židom. Máme novú zmluvu a on im vysvetľuje, že tá nová zmluva je lepšia ako tá stará zmluva. Že to, čo sa zvestovalo Mojžišovi, bolo veľmi hodnotné. To, čo zvestovali anjeli, to, čo zvestovali proroci, všetko to malo veľkú hodnotu. O čo väčšie je svedectvo Pána Ježiša Krista. O čo väčší je Pán Ježiš mocnejší ako Mojžiš. A hovorí nám, aby sme vošli do toho odpočinku, aby sme ten odpočinok je, že v spokojnosti srdca uveríme všetkému to, čo Pán Ježiš urobil pre nás na kríži. Nebudeme sa odvraciať za tvrdilosti srdca v neviere, ale dôverujeme Pánovi Ježišovi, že keď k nemu voláme, on nás počuje, on nám pomáha, on je náš dobrý pastier. A to je ten odpočinok pre Boží ľud. On je náš veľkňaz, ktorý sa prihovára za nás pred Bohom. Aj dnes. On je ten, ktorý sa raz a navždy obetoval za nás na kríži ako baránok Boží. Už nie je viacej obety, lebo jeho obeta stačí. Jedna kvapka jeho krvi stačí na úplné vyhladenie celého hriechu tohto sveta. Nie všetci príjmajú odpustenie, žiaľ od Pána Ježiša, ale nevzdávajme sa, zvestujme evanjelium. Skrze Božie slovo sú ľudia znovu zrodení, lebo Božie slovo je živé a účinné. Božie slovo potrebujú ľudia počuť, aby mohli byť znovu zrodení, lebo sú znovu zrodení z Božieho slova. A Božie slovo je sám Pán Ježiš Kristus a jeho správa o Božom kráľovstve, o tom, čo urobil. A tiež im hovorí, že on chce, aby boli dospelí vo viere a nie nedospelí, ktorí sa začnú pochybovať o tých základných veciach ich viery a aby nezleniveli, aby sa nedali znechutiť, ale aby verili v Pána Ježiša až do konca. A on je ten, ktorý nás zachováva vo viere. On nám dal zmluvu, ktorú sám on prisahal, že sa stane. Boh nemôže klamať. A on nám dal zmluvu, ktorú Pán Boh Otec má s Pánom Ježišom Kristom, dokonalým Božím synom, dokonalým človekom. A Pán Boh nezruší svoju zmluvu, Pán Ježiš nedokáže ju prerušiť alebo zhrešiť, pretože on je pravý, dokonalý Boh. To znamená, že nová zmluva pevne stojí a my sme v novej zmluve. Máme prístup k nebeskému Otcovi skrze Ducha Svätého, skrze vieru. Môžeme utekať k nemu, môžeme kráčať s Pánom Ježišom vo viere v jeho zasľúbenie. Všetky jeho zasľúbenia sú jeho áno a naše amen. Nech sa tak stane. Nech sa naplní Božia vôľa v našich životoch. To je naše amen. Nech sa tak stane, Pane. Takže vám žehnám, žienky. Budeme pokračovať ďalej zajtra v liste Židom, alebo teda v liste Hebrejom. A pripomínajte si, že patrite do novej zmluvy. Tie z vás, ktoré veria v Pána Ježiša, patrite do novej zmluvy.
nemusíte si zaslúžiť Božiu lásku svojimi vlastnými skutkami. Alebo aj keď ste zlyhali. To neznamená, že keď ste zlyhali, Boh vás nemiluje dostatočne, alebo vás nepožehná, alebo vás neuzdraví, alebo vás nepovzbudí. Nie. Stačí vám urobiť jedno. Odvratiť sa od svojho pádu, prísť k Pánovi Ježišovi v modlitbe a všetko mu to položiť. Dať mu to a odvratiť sa od toho a prijať ten plán, ktorý on má. Prijať jeho slovo, prijať jeho povzbudenie, prijať jeho obmytie. Obmytie či už našej mysle alebo našich skutkov, jeho vedenie. Jeho duch nás bude viesť, aby sme žili v jeho ovoci, v jeho láske. On je milujúci Boh, ktorý nám pomáha. Tak vám žehnám a teším sa zajtra teda na čítanie ďalšie.